Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Dnes začneme prieskumami, tak netradične, takými čerstvými a zaujímavými. Štvrtina Slovákov podľa tých posledných prieskumov sa rozpráva sama so sebou a 12% sa prihovára kvetom. Z prieskumu vyplynulo aj to, že 12% Slovákov a Sloveniek sa doma skrýva pred ľuďmi, s ktorými býva, pričom 6% pravidelne pracuje na záchode. No a 5% opýtaných rado potajme lašuje v cudzích skriniach. Ako toto zisťujú, to by ma zaujímalo. Takže môžeme sa o chvíľočku zaradiť, každý z nás, kolegovia moji, kam, do ktorej skupiny patríme, ale predstavím vás najprv pre istotu pani Olga Feldeková a pani Milan Kňažko, Tomáš Hudák a Marian Leška. Prieskumy, to je moje, to je moje. Ale podľa mňa my sme sa, aspoň ja mám taký pocit, že som sa vedel priradiť asi do každej. Do každej tej jednej skupine, lebo ja napríklad, ja sa rád rozprávam so sebou, to moja žena vždycky, ona niečo robí v kuchyni, ja som niekde v obývačke, takto a niečo, a ja si vravím, že toto som nemal robiť, tam som ja nemal ísť, a teraz ona, že čo? A ja, že nič, že si niečo o sebe hovorím. A za každým sa nekýči, čo? A je to také, že ja skôr tak, že frflem, keď niečo, no. Akože, ale sú ľudia, ktorí majú také, že filozofické rozprávanie sami so sebou. Mm-hmm. My sme mali takú jednu kolegyňu v novinách, keď som ešte pracoval v novinách nemenovaných, ktorá sa rozprávala naozaj sama so sebou, ale tak filozoficky. A ona si tak písala na tom počítači, tak zastala a hovorí, že jaké je tu ticho? Tá spísala ďalej, hovorí, ale však to je dobré. Veď ticho lieči. A potom znovu písala, a potom zastavila a hovorí, ale však my nejsme chorí. A takto akože normálne urobila celý oblúk sama so sebou. Rešerš. Takže, ale hovorím, je to dôležité a myslím si, že to je ako keby, lebo ja vždy hovorím, že ja som sám sebe pánom, hej? Mm-hmm. Čiže to znamená, to si vždy hovoríte, keď sa rozprávam sám so sebou, to neznamená, že som blázon. To znamená, že mám poradu. Ja som známa tým, že som mlčanlivá. Áno. No, takže to... Z teba dačo potvrdiť. Z teba dačo dostať. A moja mama sa pýtala môjho otca, že prečo sa tak často sám so sebou rozprávaš? A on hovoril, aby som konečne niečo múdre počul. Milan, priznaj sa. Ja by som nadviazal na Tomáša, že tak trochu patrím do každej tejto kategórie, pretože keď sa človek rozpráva sám so sebou, úprimne, že každý z nás si priznajme, málo kedy stretnete takého sympatického, inteligentného človeka, s ktorým si tak dobre rozumiete. No. A málo kedy sa aj prekvapíte nejakou neprimeranou reakciou, lebo človek už dopredu vie. Čiže je to veľmi príjemné. No a zase s kvetmi, kvety sú ticho, bože môj, to by bol manželský život. Maximálne voňajú, čo je úžasné, úžasné. A pokiaľ ide o tú prácu na záchode, áno, to je veľká pravda. Napríklad si predstavte, že ste na záchode a dávate zo seba to najlepšie, čo je vo vás. Pracujete na veľkom projekte, áno. A podľa mňa tam aj vzniklo to porekadlo pri tejto príležitosti, že bez práce nie sú koláče. Som zvedáva, čo povieš teraz. Pre nás, čo patríme do tej prvej kategórie, tých 25%, sú požehnanie mobily. Ja keď som volakedy išiel po meste a rozprával sa sám so sebou, tak všetci sa na mňa tak ako pozerali. A teraz idem po meste, rozprávam sa sám so sebou a všetci si myslia, ale Leško telefonuje. Je to fajn. To je pravda. Ešte mám takýmto malinký dodatok. Človek, keď niekedy hrá golf a niekedy to hrá sám, lebo tam hráte sám so sebou a s ihriskom a nešlo mi to v ten deň. A strašne som nadával, vulgárne, ak som dal, vizualizoval som,
To, ako to vizualizácia znamená, že si predstavujete, ako to bude. A ja vizualizujem lepšie, ako Tiger Woods hrá. Lenže tá hra je potom katastrofa. A pri jednom takom príležitosti som zahral, išiel to niekam do vody alebo do rafu a chcel som povedať strašnú nadávku v tom rozpoložení, jednu na P, druhú na K a nahlas som zakričal PURVA! A v tom momentu som si uvedomil, že som smiešný a tak som sa začal rehotať sám na sebe. Človek si fakt vystačí sám po sebe. No, odtedy používam PURVA, nikto nevie, kto to je. Ja sa strašne teším, že nikto ste nespomenuli to lašovanie po cudzích skriňach a to je moje. To je moje. Ja som aj včera lašovala. Bohužiaľ, bola som prichytená doma. Manželov pracovný stôl. A keď už ste prichytení pri tejto činnosti, tak nastáva čas tých najtrápnejších výhovoriek, lebo to je hrozné, hej? Že ja potiaľ to ruka v šuflíku v jeho pracovnom stole, on stojí vo dverách, pozerá a vtedy treba útočiť. To vám radím všetkým a hovorím, čo sa pozeráš? Čo sa pozeráš? No tak robím ti perkelt králičí na obed, neviem nájsť majoránku, no tak, ale kto ju v tomto tvojom bordeli nájsť? Ak len dovolíš, ale ja mám taký pocit, že ja keď som bol malé dieťa, ja mám pocit, že my sme sa za komunizmu schovávali doma úplne skoro všetci pred každým, lebo keď si pamätáte, vtedy mama išla do textilu, kúpila 20 metrov jednej látky a z toho sme mali všetko. Záclony, pyžama, toto. A ty, keď si sa postavil v tom pyžame k tej záclone, tak mama pozerala zrazu, že vieš, že kde som... To, my sme vedeli, jak sa vyhnúť bitke. To bolo proste, že vieš, tváril pri tomto. Jaj, Tomáš,